PMI je medzinárodná firma s veľkou možnosťou uplatnenia sa. Boli to ľudia, ktorých som stretol na pohovore a chcel som sa od nich učiť ďalej. Akí sú milí kolegovia a krásny office. Veľká zmena, ktorou sme si prešli a to, ako rýchlo sme ju zvládli. Možnosť zúčastniť sa a podieľať sa na tvorbe letných festivalov. Každý deň je iný, inšpiratívny a posúva ma vpred. V rámci programu Empower je to množstvo rotácií a taktiež zahraničná stáž. 10 rokov a 9 pozícií hovorí samo za seba. Cieľavedomá, úprimná a realistická. Tímový, spoľahlivý a vynaliezavý.